Svetý Ignác Brjančino pokračuje. A na takéhoto zhliadnem na pokorného a zrodeného duchom, ktorý sa trasie pred mojimi slovami, hovorí Pán. Takýmto musíš byť, keď stretávaš evanjelia Pána, ktorý je v nich prítomný. Opusť svoj hriešný život, opusť pozemské vášne a potešenia. Zriekni sa svojej padnutej duše. Iba potom sa evanjelium stane pochopiteľným a dosiahnuteľným. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto stratí svoj život, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život, hovorí Pán. Pre toho, kto miluje svoju padnutú dušu, kto nechce zaprieť seba samého, je evanjelium zatvorené. Číta iba slova, ale slovo života a duch pre neho ostávajú za neprehľadným závesom. Toto je, ja vždy zžasnem, ako títo učitelia duchovného života, títo svetci, ako dokázali to veľmi pekne vystihnúť, veci, ktoré sa odohrávajú v našich dušiach alebo proste dušiach ľudí. Ono, keď znovu toto hovorí, že pre toho, kto miluje svoju padnutú dušu, kto nechce zaprieť seba samého, je evanjelium zatvorené. Číte iba slova, ale slovo života a duch pre neho ostávajú za neprehľadným závesom. Toto je veľká pravda. A zrejme aj vy, každý má takú skúsenosť s ľuďmi, ktorí aj keď s nami čítajú alebo počúvajú Božie slovo, predsa v ňom nepočuli to, čo sme v ňom počuli my. Jeden môj kamarát, kňaz, hovorí, že jemu stačí sa, keď číta evanjelium alebo keď káže, tak on hovorí, že to je už, ja už vidím na tvárach, kto to prijíma a kto to neprijíma. Že je to priam viditeľné pre toho, kto zvestuje to evanjelium, akom duchovnom stave sa ten človek nachádza. Ale rovnakú skúsenosť máme aj my, že keď sa stretávame s ľuďmi alebo keď rozprávame o duchovných veciach, cítime, či ten druhý to prijíma alebo iba prikyvuje, že ide na to, je to predsa Božie slovo, ale neprijíma ho, nedotýka sa o to, nereaguje na to. A svätý Ignác Brjančino hovorí, že dôvodom, prečo je evanjelium zatvorené, je to, že ten človek miluje svoju padnutú dušu. To znamená, miluje svoj život. Nemá v sebe tú horiacu túžbu po živote s Bohom. Že nehorí tou veľkou proste ochotou počuť Božie slovo, ktoré môže uzdraviť jeho dušu a priviesť ho k spase. A vlastne toto uvedomenie si by malo nás posunúť k vždy k správnemu stavu, keď počúvame Božie slovo. Že je to, alebo ho čítame. Že je to moment, kedy Boh hovorí nejaké uzdravujúce slovo, ktoré má moc nás transformovať a nás zmeniť. Ak toto si budeme neustále vzbudzovať, tak ostaneme v tej pozornosti voči Božiemu slovu, ktorá je nevyhnutná na to, aby sme mohli zakúsiť a zacítiť moc tohto Božieho slova.